začínam nakrúcať a všetci sú ticho. Podlesníky. Podlesníky? A to je babové cesto, či ja to? Áno, ale to je vajíčky. Vieš, lebo keď tam nie je vajíčko, tak to nemá čo vrátiť. Nestíneš? Nebudem vedieť. A nad vami je svetožiara. Kás, ste svatí. Pani účtovníčka. Zavádla som to. 21 euro. Stáva sa. Ešte k tomu nemecké. Nemecké? Áno. Ste boli preto v Nemecku? Nie, lebo ja tam pracujem. Ja robím utežko chodbu. Aha. Aha, ty priamo v nemocnici. Už nie, ale opatrujem ťažko chorých ľudí na dýchacích prístrojoch a zase dáme doma. Super, čestné povolanie. Ale už 40 rokov. Hej. Nechám, ako nie špinavé, umiem, potom to dám si na papier. Helenka, ty neokepáš? No to mám na taký. Nie? Nie? Ja, ty si bola na prasiatku? Priznaj sa. Chvala koľko, mám 5 rokov, a keď povedal, že 60. A to, že mám manky. Ale stále ste tých 5 rokov. Zvykaj si. Ja. Musíš šušťať za to, ja? A rozsvecujú sa svatojanské mušky. Že Ľubka má za tre spolu bývajúcu v Tatra, ktorá tiež chráme a pozerá televízor do 10:30 a má to trest za to, že nechcela so mnou bývať na rodinnej terapii v Lietave. Tak. Teda ste to proprajní. Filmuj. Je to ťažké? Lebo váho bol myslí? Na svieť, budem to mať zašumené. Ty máš aspoň dom, ale čo môjho vytišťať na matračke spálo v obývačke, vieš? A nie, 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 na ňu jeden. A počkaj, a už je Beatka s Alenkou spolu. Už sú spolu. A už je. Osviete si tváře. Tvář.